Spoločnosť Bossa pre vás už po tretíkrát v rade pripravila investičnú predvianočnú súťaž, v ktorej môžete nielen vyhrať skvelé ceny, okrem iného hráme aj o 100 000 korún, ale môžete si aj vyskúšať investovať na najväčšom a najlikvidnejšom trhu sveta, teda na Forexe alebo menovom trhu. Konzervatívci tým môžu zostať aj u komodít, je možné obchodovať zlato, ropu alebo najväčšie aktové indexy S&P 500, nemecký DAX alebo japonský Nikkei. Súťaží sa s virtuálnym kapitálom 30 000 korún, no a logika je jednoduchá. Stačí kúpiť dole a predať hore. Vyhráva ten, kto za 4 týždne súťaže zhodnotí počiatočný kapitál najviac. No a o čo teda hráme? Absolútny víťaz súťaže získa 100 000 korún. Každý týždeň bude odmenený najlepší obchodník týždňa smartfónom podľa vlastného výberu v hodnote do 20 000 korún. Prvých 10 najlepších naviac vyhráva ročné predplatné hospodárskych novín alebo týždenníka Ekonom, a to ako v tlačenej forme, tak aj online. A navyše získavajú prístup do archívu týchto periodik. Neváhajte a prihláste sa čo najrýchlejšie do našej investičnej súťaže na www.bossa.cz a zhrabnite si jednu z našich cien pod váš vianočný stromček.